Víta vás Svidy a dnes si povieme o detskej historickej železnici v Košiciach. Výstavba detskej železnice Košice prebiehala v rokoch 1955 až 1956. Odtedy prešla 4 rekonštrukciami v rokoch 1973 až 1974, 1986 až 1987, 1990 až 1991 a v roku 2006. Trať prevádzkuje občianske združenie Detská železnica Košice v úzkej spolupráci s mestom Košice a súkromnými partnermi. Železnica má 3 stanice: Čermel, Čermel Baránok, vpred, Čermel Vodáreň a Alpinka, predtým Pionier. Cesta železnicou trvá približne 20 minút. Ďalšie boli postavené v Prešove, Plzni a ďalších mestách Československa, ale nakoniec sa zachovala iba táto v Košiciach. Na trase sa strieda niekoľko lokomotív, vrátane 2 párnych lokomotív. Kto z Košičanov by nepočul o tomto unikáte, ktorým sa môže naše mesto píšiť? Vedeli ste však, že jazdu vo vagónoch ťahaných najstaršou párnou lokomotívou si prichádza do Košíc užiť čoraz viac turistov? A to nie len zo Slovenska, ale aj zahraničia. Viac nám prezradil predseda občianskeho združenia Detská železnica Košice Ľubomír Lehocký. Trať je dlhá 3,9 km s rozchodom 1000 mm. Najvyššia dovolená rýchlosť na tejto trati je 20 km za hodinu. Trať nemá žiadne obratiska ani točne, stanice na koncoch trate sú úvraťové. Trať je v celom úseku súbežná s Čermelským potokom, ktorý v úseku vpred Alpinka na 2 miestach prekračuje. Pred stanicou Alpinka sa nachádza úrovňové priecestie s hlavnou cestou Košice, Košická Belá, ktorá je s touto traťou súbežne v takmer celom jej úseku. V minulosti boli pripravené návrhy na predĺženie trate o 974 metrov. Predĺženie malo viesť medzi Čermelským potokom a lesnou cestou. Na konci predĺženia sa navrhovala konečná stanica s 2 koľajami, ktorá by umožnila prechod rušňa na opačný koniec vlaku. V tejto stanici sa plánovalo aj zariadenie na doplnenie zásoby vody párneho rušňa. Ľubomír Lehocký sa v rámci Detskej železnice Košice venuje primárne záchrane a obnove tohto historického dedičstva. O vláčiky sa pritom stará nielen ako riaditeľ železničky, ale aj ako kurič, rušňovodič či údržbár. Ako sám hovorí, postupne obnovujeme všetko tak, aby sme železnicu dostali do pôvodnej podoby spred 60 rokov. Zachraňujeme ju a postupne pridávame aj nové prvky. Stabilizovali sme jej prevádzku, ktorú postupne rozširujeme, aby neslúžila iba Košičanom, ale aj turistom zo širšieho okolia a zo zahraničia, hovorí Ľubomír Lehocký, ktorý je v Detskej železnice dlhé roky oddaný a napísal o nej aj rozprávkové a odborné knihy. Z pôvodného vozového parku sa do dnešných dní zachovali 2 služobné vozne, 2 osobné a 3 letné vagóny. Okrem toho 1 párna a 2 motorové lokomotívy. Ročne sa železnicou prevezie zhruba 45 000 návštevníkov zo Slovenska, z Česka, Poľska, Maďarska, Nemecka či z Anglicka.
Ľudia k nám prichádzajú za oddychom, urobiť si výlet, ale čoraz viac turistov k nám zavíta s cieľom navštíviť práve túto unikátnu železničku, objasňuje riaditeľ železnice. Návštevníci obdivujú historický charakter železnice, staručké vozidlá s drevenými lavičkami a najmä otvorené vagóny, z ktorých sa dajú naplno vychutnávať krásy okolitej prírody. Ľubomír Lehocký hovorí, že občianske združenie neustále pracuje na vylepšovaní železnice. Dokončili novú staničnú budovu na železničnej stanici Čermel, opravili kolajisko, zveľaďujú stanicu Alpinka, pracujú na oprave ďalšej lokomotívy a na získavaní ďalšieho vozňa, ktorý opravia a zaradia do služby. Vďaka pomoci brigádnikov a nadácie Všeobecnej úverovej banky sme vybudovali napríklad aj detské ihrisko na nástupnej stanici. Hoci za posledné roky vzrástol počet návštevníkov trojnásobne, stále sú tu veci, ktoré potrebujú zlepšiť. Chýbajú peniaze a viac dobrovoľníkov z radov verejnosti. Keď sa železnička stavala, mesačne sem prichádzali stovky brigádnikov. Dnes máme za celú sezónu možno 30 až 40 dobrovoľníkov. Chýba trochu väčšie zázemie, chýba ťažká technika, ale nechýba nadšenie ani podpora mesta Košice či ďalších priaznivcov, dodáva s optimizmom riaditeľ, ktorý si cení, že stále sa nájdu organizácie, ktorým osud železničky nie je ľahostajný. Takou je aj nadácia Všeobecnej úverovej banky, ktorá fungovanie detskej železnice v Košiciach podporuje grantmi už niekoľko rokov. Granty sa využili napríklad na obnovu perónu na stanici v Čermeli, ale aj na spríjemnenie čakania najmenšími cestujúcimi prostredníctvom bezpečného, oploteného detského ihriska so šmýkačkou, pieskoviskom, hojdačkou a dreveným hradom v blízkosti stanice. Na konečnej stanici detskej železnice vybudovali drezinový ovál. V Čermelskej doline na Alpinke tak majú slovenský unikát. Ovál má približne 300 metrov a návštevníci ho nájdu na konečnej stanici Košickej detskej historickej železnice, ktorá premáva z Čermela na Alpinku a späť. Zámer prevádzkovať dreziny na Alpinke nie je nový. Značením sme sa preto počase pustili do práce a zháňania finančnej podpory. Sme radi, že sa nám podarilo uspieť v silnej konkurencii projektov grantovej schémy Košického samosprávneho kraja a pokryť tak časť nákladov spojených s výstavbou drezinového oválu, povedal autor projektu Ľubomír Lehocký, predseda občianskeho združenia Detská historická železnica v Košiciach. Drezinový ovál má tzv. Banský rozchod s rozmerom 600 mm. Okrem najstaršieho funkčného parného rušňa v Európe a skutočnosti, že je jedinou detskou železnicou na Slovensku, sa jej infraštruktúra rozšírila o nezávislý drezinový ovál. Dreziny boli kedysi veľmi využívané, v súčasnosti sa tento trend ekologického a aktívneho využitia voľného času opäť vracia do povedomia ľudí. Ľahké koľajové vozidlá, ktoré slúžili na dopravu niekoľkých pasažierov, väčšinou na služobné účely, sú dnes atrakciou. Boli poháňané mechanicky, silou svalov, ale boli vybavené motorom. S technickým pokrokom dreziny postupne zo železničných tratí vymizli, ale ich využitie našli železničiarski nadšenci práve v turistickom ruchu. Dreziny sú moderným turistickým trendom v celej Európe a Slovensko nie je výnimkou. Drezinový ovál je slovenským unikátom. Zatiaľ čo inde sa presúvajú z jedného bodu do druhého, v tomto prípade vznikol celý okruh. Okrem zážitku z jazdy, tak majú rodičia svoje ratolesti pomerne dobre na očiach a môžu si užiť poriadnu zábavu, relax a pritom spoznať kus histórie. Drezinový ovál je jednoznačným lákadlom a dotvorí zážitok z detskej železnice a jazdy vo vagónoch ťahaných historickými rušňami. Ďalší projekt získal podporu z krajského dotačného programu, takisto situovaný na konečnú stanicu detskej železničky. Na Alpinke pribudne adrenalinové 3D bludisko s názvom Svet plný oddychu a zábavy. V 3 výškových úrovniach nad zemou bude 8 prekážok, 11 domčekov a nakoniec točitý tobogán, ktorých návštevníkov ľahko a hlavne bezpečne vráti naspäť na zem.
Čermelská dolina, nazývaná aj Čermelská dolina alebo Čermelské údolie, je významná približne 16 km dlhá turistická lokalita mesta Košice. Tvorí hranicu medzi horským krajinným celkom Čierna hora na ľavej severnej strane a horským krajinným celkom Volovské vrchy na pravej juhozápadnej strane. Počiatky osídlenia Čermelského údolia spadajú do čias staršej doby kamenej. Z obdobia neolitu bolo v týchto oblastiach nájdené sídlisko bukohorskej a potiskej kultúry. V mladšej dobe železnej bolo Čermelské údolie osídlené Keltmi. V 7. a 8. storočí tu žili kočovní Avari a od 9. storočia ich vystriedali Slovania. Po vpáde Tatarov v roku 1241 povolal uhorský kráľ Bela IV. A jeho syn Štefan V. v rokoch 1242 až 1243 do vyľudnenej Čermelskej doliny flandersko-dolnosaských kolonistov. V 16. storočí sa tu vyvinulo samostatné predmestie Košíc, nazývané Čermel. Potok Čermel bol využívaný na pohon mlynov a píl už v 17. storočí. Na začiatku Čermelského údolia vznikol v roku 1845 za potokom pod úpetím hory Medvedia 383 metrov. V miestach, kde už dnes stojí viacero rodinných domov, bola v minulosti továre na výrobu kovových výrobkov, neskôr sklárska výrobňa. V roku 1823 Čermelským údolím prechádzala nová spíska obchodná cesta. Zriadením tejto cesty sa vytvorili lepšie možnosti aj pre poľovné a rekreačné využitie Čermelského údolia a okolitých lesov. Koncom 19. storočia tu vznikol výletný hostinec v papierovom mlyne, taktiež aj hostinec Baránok a výletná reštaurácia Kiosk. V Čermelskom údolí sa nachádza areál Rokodromo, horolezecká cvičná skala. Rokodromo je umelá cvičná skala, ktorá sa nachádza na začiatku Čermelskej doliny v smere z Košíc medzi strediskami Čermel a Alpinka. V tejto dobe išlo o jedinú umelú cvičnú skalu v bývalom Československu. Cvičná skala je vysoká 9,2 metra, má šírku 8,2 metra a dlhá je 24,2 metra. Súčasťou komplexu je drevené ihrisko a posedy na opekanie. Slúži ako príprava pre horolezcov. Na najvyššej veži s výškou cca 9,2 metrov je umiestnené zábradlie na zlaňovanie. Cvičnú skalu Rokodromo využíva horolezecký klub Rozlomitý Košice, ktorý vznikol v roku 1996. Horolezecký klub Rozlomitý Košice tu usporiadáva lezecké tréningy a krúžky pre deti a mládež. Parkovanie je možné na parkovisku pri autobusovej zastávke Čermel, približne 750 metrov smerom do Košíc. Priamo ku skale nevedú žiadne turistické trasy, ale dostať sa je tu možné z nástupnej stanice detskej železnici Čermel po cyklochodníku. A my sa o chvíľku prevezieme s rušňom Janka TU-29202. Rušeň bol ako normálno rozchodný vyrobený v roku 1959 a s označením T211 0057 slúžil až do jary roku 1962 postupne v depách Zvolen, Vrútky a Košice. Z Košíc bol v júni 1962 poslaný do Nymburgu, odkiaľ s rozchodom 1000 mm smeroval priamo do Čermelského údolia. V roku 1965 bol preznačený na TU 29 0002 a neskôr v roku 1983 TU 29 2002. Počas prevádzky sa rušeň vyskytol aj na iných železniciach s rozchodom 1000 mm. V roku 1972 až 1975 bol zapožičaný dopravnému podniku mesta Bratislava pri stavbe trate a neskôr na Teš pri rekonštrukcii v rokoch 1983 až 1986. Osudným sa pre rušeň stal rok 1992, kedy bol po vážnej nehode na železničnom priecestí pred Alpinkou vyradený z prevádzky. Až v roku 2011, kedy lokomotívu získalo občianske združenie Detská železnica, sa začalo pracovať na obnove. Do prevádzky sa vrátil 8. decembra 2012 v červenom nátere, napriek tomu, že pôvodne bol modrý. Počas prevádzky niesol aj meno Katka, ale neskôr sa zmenilo na dnes známe Janka.
Takže to by bolo na dnes všetko. Majte sa krásne.